Ďalšou z tém, ktoré sa často vyskytujú na skúškach, je Multicultural Society, alebo teda multikultúrna spoločnosť. Táto téma patrí medzi neobľúbené témy, lebo aj slovná zásoba a aj ten obsah danej témy je trošku zložitejší. Poďme sa však pozrieť na to, čomu sa venujeme v tejto lekcii. You should talk about multiculturalism, teda treba porozprávať všeobecné zadanie o multiku multikultúrnosti explain its meaning and compare it to cultural assimilation. Treba vysvetliť ten pojem, význam a porovnať s kultúrnou asimiláciou. What are the advantages and disadvantages of coming from a multicultural society alebo area? Aké sú výhody, nevýhody, keď človek pochádza z multikultúrnej spoločnosti alebo z takej oblasti, kde žijú ľudia rôznych kultúr? What are the typical features of a multicultural society? aké sú typické črty multikultúrnej spoločnosti. Predtým, ako sa pustíme do samotného zadania, tak máme tu na nejaké slovíčka. Najskôr, ako sa povie prospech alebo osoch. Benefit. Benefit of going to school, prospech z toho, že chodíte do školy. Benefit of different cultures, teda nejaký prospech alebo osoch z rôznych kultúr a podobne. Ďalej to bude námoženstvo, v tomto prípade kresťanstvo. Christianity. Pozor, ak to píše, musím tam dať veľké C. -čko. A ešte nedostatok, treba, ako vidíte, tu na nedostatok spánku. Lack of, napríklad lack of sleep, alebo lack of tolerance a podobne. Prejdeme na samotné zadanie. Predtým ale slovná zásoba, ktorá bude použitá práve v tom vypracovaní. Refer znamená odkazovať na niečo, to si ukážeme samozrejme v texte. Attempt, nejaký pokus, at risk, v ohrození alebo aj v nebezpečenstve. Pressure, tlak. <coughs> Napríklad máte peer pressure, ako tlak spolužiakov na to, aby ste robili to, čo oni. Expected, očakávaný. A ešte preserve, zachovať. Napríklad zachovať nejaké tradície a podobne. So let's have a look. We should talk about multiculturalism. The term multiculturalism refers to people <coughs> of different cultural background living together in one country, city, town or area. Teda ten pojem multikulturalizmus odkazuje na ľudí, ktorí majú rôzne kultúrne ako keby pozadie alebo pôvod, rôzny kultúrny pôvod a žijú spolu buď v jednej krajine, v nejakom veľkom meste, mestečku alebo v nejakej oblasti. je dobré samozrejme v úvode vysvetliť ten pojem, pretože to od nás aj chcú. A refers to people, teda odkazuje na niečo. Veľmi dobrá fráza. This is often the situation in countries like Canada, the USA or England. Teda práve tento multikulturalizmus je často situácia alebo táto situácia sa vyskytuje v krajinách ako Kanada, USA alebo Anglicko, kde ako vieme, žijú ľudia rôznych národností. Multiculturalism means that different cultures are able to live together peacefully without a dominant one. and without the attempts at cultural assimilation. Teda ten pojem multikultúrnosť, a ešte ďalej ho vysvetlím, znamená, že rôzne kultúry sú schopné žiť spolu, mieru, milovne, to je dôležité, bez nejakej dominantnej kultúry a bez tých snách alebo pokusov o kultúrnu asimiláciu. To je už ten druhý pojem, ktorý si vysvetlíme práve teraz. On the other hand, Cultural assimilation means something completely different. Teda prepojím to nejakou frázou, aby skúšajúci vedel, že prechádzam už na druhú časť zadania. Teda na druhej strane, kultúrna asimilácia znamená niečo úplne odlišné. Pripravil som si to tak, aby som to ďalej mohol vysvetliť. It means that when people of different cultural background move to a new place, teda čo to znamená? Znamená to, že keď ľudia uh, z rôzneho kultúrneho prostredia sa presťahujú do nejakého nového miesta, ich pôvodná kultúra je ohrozená, práve tá fráza, uh, pretože sú pod tlakom, aby sa kultúrne asimilovali, teda prispôsobili tým novým podmienkam. In other words, ešte viac to vysvetlím, <coughs> these people are expected to adopt the new culture and leave their original culture behind. Teda inými slovami, a veľmi dobrá fráza, samozrejme nielen v tejto téme, teda inými slovami povedané, uh, od ľudí sa očakáva, že v podstate preberú tú novú kultúru a si ju adoptujú a tú ich pôvodnú leave behind, teda frazové sloveso, že ju zanechajú, že jednoducho už sa nebudú riadiť podľa tých kultúrnych tradícií z pôvodnej krajiny. It is hard to find the ideal balance between people of different cultures preserving their original way of life and getting assimilated. Teda dobrý názor, je ťažké nájsť rovnováhu medzi uh, ľuďmi, ktorí si buď zachovávajú tú pôvodnú kultúru, alebo sa aj asimilujú v novom prostredí. Pretože sú tam tlaky z obidvoch strán a je to dosť ťažké nájsť tú rovnováhu. Veľmi dobré slovičko je aj slovičko balance a znamená práve rovnováha. Poďme sa však pozrieť na to, čo ste si zapamätali. Multikulturalizmus sa týka ľudí rôzneho kultúrneho pôvodu, ktorí bývajú spolu. Multiculturalism refers to people of different cultural background living together. Samozrejme, nedá sa to prekladať od slova do slova, ale približne význam zachovávame. Teda je tu to nové slovičko, refers to people, a máme tu aj tak, v takom v podstate skrátenom móde povedané, že tí ľudia spolu bývajú, teda people of different background living together. Number two, inak povedané, od týchto ľudí sa očakáva, že si adoptujú novú kultúru. In other words, these people are expected to adopt the new culture. To je tá fráza, ktorú chceme, aby ste si pamätali. Teda in other words, people are expected. Je to pasívum, je to trošku ťažšia konštrukcia, ale ak chcete na skúškach aj ohúriť alebo získať dobrú známku, možno teda jednotku, určite by som odporúčal aj pasívum. Teda these people are expected to adopt the new culture. Budeme pokračovať, ale opäť sa pozrieme na nejakú slovnú zásobu. Degree je nejaký stupeň. Recommended, odporúčaný. Customs sú zvyky, podobne ako habits alebo traditions. Ignite, podnetiť alebo zapáliť. To si samozrejme ukážeme tiež. Broaden, rozšíriť. A knowledge, vedomosti. Pri slovku knowledge si treba dať pozor, je to nepočítateľné. Teda nemôžete povedať knowledges alebo one knowledge, čiže neexistuje ani množné číslo, A ani one piece, je to so let's have a look at the second part. In my opinion, a certain degree of assimilation is necessary because, according to the English saying, when in Rome, do as the Romans do, it is also very important for the immigrants to respect the local traditions and way of life. Teda žiaduce, jednak tým vyplníte čas a skôr alebo neskôr by sa vás skúšajúci na nadzor spýtal tak či tak. Teda ak ho vyjadrite sami od seba, ušetrite si tým možno nejakú nepríjemnú otázku, ktorej by ste nemuseli rozumieť. Teda podľa môjho názoru, určitý stupeň asimilácie je potrebný, pretože podľa anglického porekadla, a neviem, či poznáte, existuje také anglické porekadlo When in Rome, do as the Romans do. Teda keď ste v Ríme, správajte sa ako Rímania. Uh, tak podľa tohto porekadla vyplýva, že je veľmi dôležité pre imigrantov, aby rešpektovali miestne tradície a spôsob života. Teda certain degree of assimilation is necessary. Určitý druh alebo stupeň uh, tej asimilácie kultúrnej je potrebný. Uh, following at least some of the local cultural customs in order not to make enemies and ignite cultural clashes is highly recommended opäť náročnejšia veta, ale tá vychádza z tej témy, ktorá je tiež náročnejšia, teda dodržiavanie aspoň nejakých miestných tých kultúrnych tradícií alebo zvykov, aby ste si v takom cudzom prostredí nevytvorili nepriateľov a nepodnecovali nejaké kultúrne rozbroje, rozpory a podobne. A sa vrelo odporúča. Teda, following the traditions alebo customs is highly recommended. Opäť máme tu pasívum, že je to teda veľmi odporúčané ale znova opakujem, táto téma sa vyžaduje aj takúto štruktúru vety. Coming from a multicultural area has both advantages and disadvantages. Teda prechádzam v zadaní ďalej, pýtajú sa nás na výhody a nevýhody toho, ak človek pochádza z multikultúrneho prostredia. Postavím si to tak, aby skúšajúci vedel, že prechádzam na tú ďalšiu časť. Čiže coming from a multicultural area has both, teda má aj výhody a aj nevýhody. Teraz what's good about it is the fact that your life can be much richer since you get in touch with different people who bring their own culture and your horizons as for how the world works can significantly broaden Uh, alebo teda čo je dobre na tom pochádzaní z takého multikultúrneho prostredia je fakt, že váš život môže byť oveľa bohatší, teda much richer, dobrá gramatická štruktúra, uh, pretože sa stretávate s rôznymi ľuďmi, ktorí prinášajú ich vlastnú kultúru a vaše horizonty alebo možnosti uh, s ohľadom na to, ako funguje svet, teda to chápanie sveta v podstate uh, sa významne rozširuje. Teda Broden, to už poznáme. Significantly znamená výrazne alebo veľmi. Teda jasné, ak žijú okolo vás ľudia, ktorí sú uh, z iných kultúr, tak zažijete to a budete mať aj vy lepší prehľad o svete. What is more? Different cultures usually mean also different languages and this is another field where you can broaden your knowledge. Pridám ešte nejaký argument, preto tam dám frázu what is more, teda niečo navyše rozdielne kultúry zvyčajne tiež znamenajú aj rôzne jazyky. A toto je ďalšia oblasť, kde si môžete rozšíriť vedomosti. <coughs> Opäť opakujem, nemôžem povedať knowledges, lebo knowledge je ne, ako teda podstate, nemá množné číslo. Je to nepočítateľné. Finally, it's very useful to know opinions of people from different cultures since they can help you understand the world better. Teda idem uzavrieť túto sekciu argumentov, napokon dám tam tú príslovku, aby každý vedel, že už prechádzam ku koncu. <kým> Je veľmi užitočné poznať názory ľudí z rôznych kultúr, a, pretože nám môžu pomôcť a, lepšie rozumieť v podstate svetu. Lebo viacej ľudí viac rozumú, to poznáme, takisto rôzne prístupy k životu, k náboženstvu, filozofii a teda, Samozrejme, tieto myšlienky nemusíte oslovať, doslova kopírovať naše, môžete dať aj svoje, ale zo skúsenosti vieme, že s touto témou sú naozaj problémy a že asi si nedokážu vymysleť argumenty len tak, keď tam sedia za maturitným stolom. Preto je dobré sa vopred na túto tému prichystať. Uh, let's have a look at what you remember. Dodržiavanie aspoň niektorých miestnych tradícií sa vrelo odporúča. Following at least certain local traditions is highly recommended. Teda dodržiavanie slovesné podstatné jméno, at least znamená aspoň, <coughs> a highly recommended, v to poviem v pasíve, teda že je velmi albo výrazně odporúčané. Sentence number four. Kontakt s rôznymi kulturami môže rozširiť vaše obzory. Getting in touch with different cultures can broaden your horizons. teda kontakt, jasne, keby sme dáme kontakt, tak je to dobré, ale fráza getting in touch je ešte lepšia. A can broaden your horizons, <coughs> slovko broaden poznáte, a horizons už tiež. Finally, prejdeme na tú záverečnú časť. Opäť predtým nejaká slovná zásoba. Drawback je zádrhel, alebo nejaký problém. Religion, náboženstvo. Willingness, ochota. Uh, diversity, rôznorodosť, pozor na diversity, mutual, vzájomný, a fights sú nejaké boje, nezhody a podobne. Samozrejme, všetko uvidíme použité. On the contrary, living in a multicultural environment might have some drawbacks too. Teda najskôr sme hovorili o tých advantages a teraz prechádzame na tie nevýhody, keď niekto pochádza z multikultúrneho prostredia. Dám tam on the contrary, aby som zmenil, že z toho kladného z tých výhod prejdem na nevýhody, teda on the contrary. A e, žitia alebo bývanie v multikultúrnom prostredí môže mať nejaké nevýhody alebo zádrhely. Drawback je synonymum k disadvantage, aby som stále neopakoval tie isté slová. A idem dávať nejaké príklady. Teda for example... People of different cultures usually have different opinions on a number of issues such as religion, education, politics and so on and these might lead to clashes if these people lack tolerance and willingness to understand diversity. Napríklad ľudia z rôznych kultúr zvyčajne majú rôzne názory na viacero záležitostí alebo viacero vo všetkých oblastiach, ako napríklad náboženstvo. vzdelanie, politika a tak ďalej. <kým> a tieto môžu viesť k nejakým sporom. Clash nejaký spor alebo problém. If these people, ups, typo, chyba nám tam hačko, teda these people, teda ak títo ľudia eh, majú nedostatok tolerancie a ochoty eh, rozumieť eh, tej rôznorodosti, teda ak tí ľudia si tam tvôj do hlavo, na tom svojom trvajú, môže to viesť nejakým hádkám, sporom a podobne. These could lead to arguments or even some fights. Teda, ak sa tí ľudia nedohodnú, môže to viesť nejakým hádkám, sporom, dokonca možno aj nejakým bojom, pouličným a podobne. Uh, to conclude, teda idem túto časť ukončiť. I would like to talk about some typical features of multicultural society. Pýtajú sa ma v zadaní, aké sú typické črty takejto spoločnosti. Tak to dám na záver a to vyznačím práve týmto to conclude, teda idem to už uzavrieť. Chcel by som porozprávať o nejakých typických vlastnostiach multikultúrnej spoločnosti. Prichystám si to, aby ten skúšajúci vedel, že už sa blíži záver mojej odpovede. The basic and most important one is tolerance. You cannot live in a multicultural environment unless you are able to tolerate the diversity around you. Teda základný a najdôležitejší alebo najdôležitejšia vlastnosť je tolerancia. V podstate nemôžete žiť v multikultúrnom prostredí, pokiaľ nie ste schopní tolerovať rôznorodosť okolo vás. To je myslím, že celkom jasné. Furthermore, teda ešte ďalej nejaký argument. Diver diversity itself is another feature. Teda Ďalšia z tých vlastností je tá diverzita, teda tá rôznorodosť, ktorá tam panuje. Uh, this is meant in the broadest sense diversity in religion, way of life, work, study and family life. Teda táto diverzita, a vysvetlím, ako ju v podstate myslím, myslím ju v najširšom zmysle. Uh, diverzita v náboženstve, spôsobe života, práci, štúdiu a v rodinnom živote. Teda tiež diversity is part of multiculturalism. Last but not least, teda vymenujem to ako posledné, ale táto fráza znamená, že to neznamená, keď ja túto teraz poviem tú myšlenku, najskôr si ju pozrieme. Last but not least, I would say that mutual enrichment is another feature that characterizes multicultural society. Teda v neposlednom rade by sa tak dala tá fráza preložiť. A neznamená, že ten argument, ktorý dám, je najslabší, ale len ho dám nakoniec. Povedal by som, že vzájomné obohatenie, tu nám máme mutual, vzájomný, uh, je, je ďalšia vlastnosť, ktorá charakterizuje multikultúrnu spoločnosť. Lebo naozaj tí ľudia sa obohacujú kultúrne, jazykovo a podobne. So finally, let's have another look at the last two sentences. Naproti tomu, žitie v multikultúrnej oblasti môže mať aj nejaké nevýhody teraz toto naproti tomu neznamená ako že naproti stromu alebo podobne, ale je to tá fráza, ktorú sme mali vyznačenú, lebo prejdeme na nejaký ako keby protiklad a aby som to tematicky oddelil, musím tam dať nejakú frázu. On the contrary, living in a multicultural area might have some drawbacks. Teda, keby tu dáte on the other hand, je to v pohode samozrejme. My sme vás teraz chceli naučiť on the contrary. living in a multicultural area might have some drawbacks, teda môže mát nějaké nevýhody. Kdyby sem dáte disadvantages, bylo by to správne. And number six, základná a najdůležitějšia črta multikulturné spoločnosti je tolerancia. The basic and most important feature of a multicultural society is tolerance. Basic, základný, to je jasné, feature, ako čerta. a tolerancia, teda tolerance. Tam nemyslím, že je niečo náročné. A ešte úplne kúsoček dokončíme, kde použijeme tri nové slovička. Enrich znamená niečo obohatiť, surrounded by je obklopený niečím a views sú názory. Jasné, že názory aj opinion, to asi poznáte, ale je dobré dávať aj nejaké synonymá. So let's have a look. <coughs> This means that when you live surrounded by people of different cultures, and you are open to them and their views, your life can be enriched in many ways. Teda len dodatok k tomu, čo sme už vysvetlovali, aké boli tie čvrty multikultúrne spoločnosti. A um, oni boli tri. A čo to znamená? Znamenajú, že keď uh, žijete obklopení ľuďmi rôznych kultúr a ste otvorení aj tým ľuďom a ich názorom, uh, váš život môže byť obohatený v mnohých spôsoboch alebo mnohých ohľadoch. Uh, surrounded by poznáme a Enriched in je už náročnejšie, ale ako bolo spomínané, náročná téma vyžaduje aj náročnejšiu slovnú zásobu. Um, thanks for watching. Dúfam, že ste si odniesli mnohé nové slovička alebo aj celé gramatické štruktúry, ktoré použijete vo vašej odpovedi. A vďaka Engetu budete úspešní.